Zakladateľka a vedúca divadelného štúdia pri Dome Matice slovenskej v Spišskej Novej Vsi Iveta Liptáková vyštudovala bábkoherectvo a tak nie div, že vo všetkých i činoherných predstaveniach sa nápadne často objavujú bábky. Počas svojej existencie súbor pripravil desiatky premiér a najprestížnejšie ocenenia sa rovnako rátajú na desiatky. Bábkoherné predstavenie pod krídlami Lelka však trocha vybočuje z rámca doterajších dramatizácií. Bude to obnovená premiéra môjho absolventského predstavenia, keď som končila pred rokmi herectvo. Troška sme to samozrejme zmenili, popravili, má to inú scénografiu, troška zmenenú výpravu a volá sa to Pod krídlami Lelka. Po úspešných orientálnych telenovelách sa orientálna téma začína objavovať aj na javiskách. Je to orientálna rozprávka z Kazachstanu. Ide o príbeh chána, ktorého zajme sestra Salma, nakoľko medzi nimi je súrodenecká rivalita po smrti otca. Zachraňuje ho Buluk, jej otrokyňa. Spolu odlietajú vďaka Lelkovi. Nebudeme prezrádzať celý dej, môžeme však povedať, že v predstavení si zahral aj jeho režisér. No, bolo to dosť ťažké, jednak zvyknúť si na to, na partnera na javisku, lebo s Ivou zatiaľ sme ešte nehrali spolu, teraz vlastne prvýkrát. A vždycky som vlastne bol na tej druhej strane, odkiaľ som ju mohol dirigovať. Teraz odrazu sme sa dirigovali navzájom. Ale postupne som sa do toho dostával, no už teraz mi to je také prirodzené. Scénografia i stvárnenie bábok predpokladá istú mieru imaginácie, preto predstavenie nie je určené najmenšiemu divákovi. Hre však nechýba morálny, ale aj výtvarno-estetický náboj a tak uvedenie tejto hry je určite programovým obohatením našej alternatívnej scény a verme, že prinesie aj obohatenie už i tak bohatej kolekcie ocenení.